Teraz tento mi napísal, že s ním mám natočiť video. Tento napísal Matias. No teraz neviem, čo tieto sú česky, tak ich začnem byť. 123. Joj, ty si lepší, kámo. To som nevedel, že si taký lepší. Dobre, tak sa drž. Teraz bude na YouTube video. Ty budeš aj na YouTube, Matias.